Dlho to vyzeralo, že nad európskym automobilovým priemyslom sa začína zmrákať, tak ako tu v Bratislave. Ale potom prišlo BMW s ich konceptom Neue Klasse, do ktorého vývoja narvali viac ako 10 miliárd eur. A výsledok na seba nenechal dlho čakať. Viac ako 50 000 objednávok na novú iX3. Je príznačné, že BMW prišlo s prvým modelom v rámci Neue Klasse práve s iX3, teda malým SUV vhodným na všestranné využitie a možno nie nejakým športovým alebo iným autom. Poďme sa pozrieť, aké rôzne novinky obsahuje. My budeme testovať verziu iX3 50, čo znamená pohon všetkých 4 kolies, má to 2 elektromotory s kombinovaným výkonom 469 koní, samozrejme s preferenciou tej zadnej strany, tak ako to poznáme v modeloch, ktoré majú xDrive. No a keď sa pozriete na ten vizuál, tak naozaj toto auto má prezenciu. Vy keď ho stretnete niekde, tak viete, že toto je niečo iné. A myslím si, že BMW robí dobre, že ide aj do takých futuristických konceptov, ako to vidíme v tých ďalších nových modeloch Neue Klasse, pretože sa tak tým odlišuje a dnes naozaj stagnovať znamená smrť. Takže BMW minimálne ešte s touto verziou rozhodne neumiera. Koncept Neue Klasse prišiel aj s významnou redefiníciou dizajnu a to môžeme vidieť aj vpredu, kde vidíte tieto dve ladvinky, ktoré sa odkazujú až do roku 1933, kedy BMW použilo prvýkrát 6-valcový motor a takéto ladvinkovité chladenie. Keby ste ma sem posadili dovnútra a zakryli tento znak, tak by som asi ani nevedel, že sa nachádzam vnútri v BMW, napriek tomu, že za posledný pol rok som sedel asi vo všetkých modelových radách. Ak niekto chcel spraviť interiér úplne nový a dať tomu nový koncept, tak sa mu to rozhodne podarilo. Keď si pozriete tento volant a vidíte ho aj na fotkách, tak si poviete, že what? Akože to naozaj takúto nevzhľadnú vec tu dali, že aký to má význam, ale len do tej doby, kým si ho chytíte a kým si ho nezašoferujete, pretože tu máte také, by som povedal, že 3 polohy. Prvá je taká tá, čo nás učili v autoškole, za 10-2, kde máte krásne túto opierky na palec, je to na tých dlaniach, je to také, nie je to čistý kruh, čiže je to také trochu sploštené, či sa to veľmi prirodzene a príjemne drží. Potom tu v strede, pre takých asi, čo chcú jazdiť športovo alebo niečo také, máte tu tú strednú polohu volantu, kedy vlastne už v škole z hľadiska fyziky máte ten najväčší točiaci moment, keďže je to trošku ďalej a naozaj vhodné na to veľmi presné riadenie. Ale kto je tak ako veľa vodičov BMW zvyknutých, že si drží volant len tu na spodu, tak opäť je to tu mierne sploštené. A aj keď držím lakťovú opierku a tak sa naozaj ten volant drží veľmi prirodzene. V iX3 alebo v takomto nejakom novom koncepte by som presne takto si predstavoval nejaký interiér, ale oni tento istý interiér spravili CTRL-V vlastne do novej 7, ale aj do teraz novej X5. A to neviem, či bola úplne šťastná voľba, že či chce človek, ktorý, ja neviem, za auto zaplatí 150 000 v prípade napríklad tej 7, mať veľmi podobný interiér ako v tej iX3. No ale teraz sme pri tomto modeli, tak sa venujeme jemu. Na volante máte klasické tlačidlá, tu sú v tej ľavej strane je ovládanie tej autonómnej jazdy, ktoré je samozrejme veľmi dôležité. Nie sú tu tie tlačidlá zbytočne, máte tu vlastne len jedno tlačidlo na aktiváciu, druhé na aktiváciu parkovacích kamier a tuto na reguláciu rýchlosti, čo mi príde veľmi dobré, že to sú samostatné veľké tlačítka, pretože v praxi viem, že to človek veľmi často využíva a takto si môže krásne tú rýchlosť odregulovať. Čiže toľko k volantu, spracovanie veľmi príjemné. Dneska už človek nevie, že či je to nejaká reálna koža alebo eko koža a tak ďalej. Každopádne napriek tomu veľmi zvláštnemu vzhľadu si myslím, že sa to bude šoférovať veľmi dobre, akurát nie som si istý, či sa to hodí do všetkých modelov. Panely na okná tiež veľmi, veľmi štandardný, ale musím povedať, že veľmi pekne spracovaný. Všetko to má taký kovový vibe a zaujímavé je otváranie dverí, kedy vlastne nemusíte ťahať žiadnu kľúčku, ale vlastne len ťuknete, ono sa vám to pootvorí. Potom poďme na sedačku a ja som počul také ponosy, že vlastne tieto prešívania, ktoré tu vidíte,
reálne režú do chrbta. Zatiaľ nemám ten pocit, naozaj cítim sa tu veľmi komfortne. To sedadlo má takú príjemnú tvrdosť. A čo tu pribudlo ako novinka, skôr známa z Mercedesu, je, že vy si ho ovládate takto bokom. Ale čo vidím ako zvláštne je, že si túto sedadlo nastavíte len v 4 smeroch. Možno nejaké zvyšné nastavenia budú v infotainmente, na to sa pozrieme. Práve som to mal otvorené. Takže máte tu ako masáž, tak aktiváciu bedrovej opierky a tak ďalej. Príde mi, že sklon, OK, tak beriem späť. Majú to možno tak rozdelené, že tie základné veci si nastavíte tu a tie všetky kanšmetké vymoženosti na infotainmente. Mne by to nevadilo mať ani tu, myslím, že ten priestor tu na to je a keď tu máte takéto obrovské tie tlačidlá tak posuvné, tak by to nemal byť problém. A ja si schválne skúsim dať tú bedrovú opierku vyššiu. Áno, pre ľudí, ktorých trápi chrbát, myslím, že si to prídu na svoje. Naozaj veľmi pevná, ale nie tak, že by vás až tak extrémne tlačila, takže možností tu je. A dokonca máte tu aj masážne sedadlo, čo v X3, myslím, zvykom nebývalo. Tento stredový panel je riešený podobne ako v predchádzajúcej X3. Máte tu také tie šikmé priečinky na telefón, kde si to môžete dať. Nabíja sa vám to. Máte tu aj 2 USB-C porty priamo tu, takže to chválim, aj 2 priestory na nápoje. A tu máte kvázi radiace ústrojenstvo, tiež fungujúce veľmi dobre. No a ešte pod tým máte kopec miesta, keďže je to elektromobil, tak sa tu nemuselo dávať nejaké komponenty. Úprimne nerozumiem ľuďom, ktorí si nakonfigurujú auto z tej vyššej strednej triedy a nedajú si tam panoramatickú strechu. Túto máte už v základe, má taký príjemne tienenú farbu, čo sa môže v letných mesiacoch zísť a je to asi taký dobrý kompromis. Ale nemáte to ako v Porsche, že si viete nastavovať tie jednotlivé body a prepínať si medzi tou tmavou a bledou. To tu zatiaľ nie je, ale myslím si, že je fajn, že aspoň takáto možnosť je. V letnom období je veľmi podstatná aj klimatizácia, ktorú si tu ľahko nájdem v menu. A ako vidíte, absentujú tu akékoľvek fyzické tlačítka. Všetko vlastne regulujete na displejoch, aj samotný smer toho ofuku. Reálne som si myslel, že to bude fungovať oveľa horšie, ale samozrejme pre väčšinu ľudí by bolo super, aby aspoň tú intenzitu, teplotu a možno ten smer si mohli vyregulovať, ale beriem, že je to nejaký vývoj a možno si na to časom zvykneme. BMW v koncepte Neue Klasse zrušilo klasické budíky a nahradila ich touto projekciou Panoramic Vision. A nie sú to displeje, ako by sa niekto domieval, ale nejako je to tam premietané. A musím povedať, že naživo to vyzerá ešte oveľa lepšie ako na rôznych videách a podobne. Naozaj, ako keby to bol nejaký klasický displej s vysokým rozlíšením a páči sa mi tu aj možnosť, že si to môžete krásne nakonfigurovať podľa seba. Dám si preč nadmorskú výšku a dám si tam, neviem, dátum. Čiže myslím si, že je to veľmi kultivovane, naozaj máte tu všetko, čo potrebujete a vidno, že ten, kto to tu nejakým spôsobom konfiguroval, sa nad tým aj zamyslel, čo nie je vždy ten prípad pri rôznych autách. Zaujímavé je to aj s nastupovaním. BMW prvýkrát použilo takéto výsuvné kľúčky, ktoré poznáme už dlhodobo z Mercedesu. No a keď sme tu tak chodili, točili, tak to auto bolo odomknuté, stačilo sa dotknúť toho, ono sa to vysunulo a otvorili ste dvere, ale teraz ja reálne som auto zamkol a reálne to nerobí vôbec nič, takže ja musím normálne fyzicky s kľúčikom prísť, otvoriť to, ono sa to vysunie a až vtedy môžem ísť do auta. Neviem, či to je nejaký bug toho kľúčika, ale určite tento model má aj keyless nastupovanie a trošku ma to prekvapuje, že takáto základná vec tu nefunguje, ale hovorím, môže to byť len problém tohto konkrétneho modelu, pretože určite keď chcete auto nejakej novej triedy, nechcete ako za starých čias pomaly tam vkladať kľúčik, aby ste sa dostali dovnútra a ten keyless považujem za veľkú vychytávku novej doby. A keď sme pri tom kľúčiku, tak napriek tomu, že to je Neue Klasse, tak kľúčik zostal úplne ten istý, ako ho poznáme z tej poslednej rady.
na tomto mohli trošku zapracovať. Už aj tento kľúčik mi príde taký veľmi ľahký, ako nič by im nespravilo to, keby možno bolo z týchto istých materiálov a bol by taký ťažší, tak ako v tých M-kových radách, ale toto naozaj podľa mňa nie je adekvátne pre BMW. Dôležitou súčasťou mojich recenzií bude aj praktickosť vozidla, a tak si teraz sadám tu za seba a musím povedať, že je tu extrémne veľa miesta, a to ešte ja som človek, ktorý má 183 cm, relatívne dlhé nohy a mám rád tú nohu takmer vystretú, takže naozaj nikto tu nebude mať problém. Škoda, že tu nie sú nejaké také tie sieťky ako v lietadlách, určite by sa tu hodilo, ale tak máte tu priestor, že si tu môžete dokúpiť príslušenstvo napríklad na tablet. Čo sa týka nastavenia klimatizácie vzadu, tak tu vidíme už tie klasické posúvatka, naozaj pôsobia veľmi takým hutným dojmom, nie je to žiadna lacnotina, ľahko si ich môžete vypnúť a tu si v pohode nastavíte teplotu a máte tu aj dve USBčka, takže toto hodnotím naozaj veľmi pozitívne a škoda, že sa presne touto filozofiou neinšpirovali aj vpredu, aj keď chápem, že to musí vyzerať ako niečo nové, ale vidíte, tuto to ešte zobrazuje ten starý svet. Čo sa týka tých zadných sedadiel, tak je tu taká zaujímavá fičúrka, a to konkrétne táto časť, ktorá vám ako keby vyplňa ten mŕtvý priestor, taký anatomický, to máte, že nesedíte vždy úplne rovno, hej, ako pravouhlé pravítko. A musím povedať, že je to veľmi komfortné a robí to z toho sedadla taký príjemný gauč, takže chválim. V mojich recenziách budem robiť aj tzv. Bike test, teda pokúsim sa vždy dať celý cestný bicykel do auta, akékoľvek bude. A ja som si teraz len dal dole zadné sedačky a nechal som ho úplne presne tak, ako býva. Pozrime sa na to. Vyzerá to, že absolútne bez problémov, uvidíme, či sa to aj zavrie. Takže iX3 bike testom prešla. Počul som sťažnosti na toto auto, že vraj to má slabý kick a že ten elektromotor nie je úplne až taký silný. Tak hovorím si, že si vyskúšame taký letmý štart. Tak, poďme na to. 3, 2, 1. Ty kokso, no takto teda vôbec nemám pocit, že by to bolo slabé. Ako na letmo je to naozaj veľmi, veľmi solidné. A počkáme si na nejakú situáciu, keď sa budeme rozbiehať od nuly. Ale myslím si, že čo sa týka predbiehania alebo vyhýbaniu sa nejakým nebezpečným situáciám tým, že zrýchlim, tak naozaj aj keď idete rýchlo, tak vždy ten kick je cítiť, takže myslím si, že čo sa týka jazdy, určite to slabé nie je. Tak ideme sa pripojiť na cestu a poďme si vyskúšať, ako toto auto zrýchli od nuly. 3, 2, 1. No, akože musím povedať, že toto od nuly to nebolo až také silné, že na drag race si asi človek musí zohnať niečo iné, ale neviem, či toto je úplne cieľom. Každopádne myslím si, že na úplne bežný rozbeh alebo možno aj na nejakú tú štengrovačku niekde na svetlách s nejakým športovým autom to úplne bohate stačí, aj keď uznávam, že ten odpich od nuly nie je až taký silný, ale tak to asi nikto od rodinného SUVčka až tak neočakáva. Systém asistovaného parkovania funguje asi tak, že vidíte po ceste a ono vám tu ukazuje rôzne tie parkovacie miesta, ale je pravda, že keď je to príliš úzke, tak ono to vlastne ako keby nenájde. Že ono to musí mať takú akurátnu šírku. Vidíte, že napríklad toto je vzdialenosť, kde by sa v pohode dalo to auto zaparkovať, tuto po ľavej strane a vlastne neukáže nám to, hej. Dobre, tak teraz to spoznalo miesto, OK, nie je to paralelné, ale je to priečné, ale OK. Aspoň uvidíme, že ako to funguje v tomto prípade. A vidíme, že teda lízalo toto predné auto úplne len tak, že naozaj sa to nebojí. Vie si to aj korigovať a ide normálne až do červeného, zaujímavé. To, čo by si možno nejaký vodič nedovolil. A vidím, že vodič vedľa nás už je nervózny, že to dlho trvá, ale tak sme zaparkovali, ale hovorím, že chýba mi tu to, že keď niekde pôjdeme a naozaj bude úzke miesto medzi tými autami,
že vôbec takú možnosť ani len neponúkne. Pritom s tými parkovacími schopnosťami by to určite zvládlo. Tak sme na diaľnici a ja sa veľmi teším, že si pôjdeme vyskúšať tú funkcionalitu Neue Klasse, teda asistovanú jazdu levelu 2+. To znamená, že nemusíte držať volant, len vám stačí opticky sledovať cestu a dokonca to auto vie za vás aj predbiehať. Tak poďme na to, nastavím si, klasicky mám nejakú rýchlosť. Nastavím si autonómnu jazdu, OK, je to nachystané na 130, akurát ideme za autobusom, čiže by ho krásne mohol predbehnúť. No ale vidím, že ono to chce stále, aby som ten volant držal, však v poriadku. Ale hovorím si, kedy sa to spustí. Ja som pozeral v nastaveniach, je to tam nastavené, ale vidím, že autobus predbieha. A od nás to stále chce, aby sme držali volant. To je zvláštne. Dajte mi chvíľočku, ja si to ešte trošku pogooglím. Tak priatelia, podľa tých informácií, ktoré sme mali možnosť zistiť, táto funkcionalita nie je na Slovensku aktivovaná, takže sa na ňu budeme musieť počkať. Čo mi príde teda veľká škoda, lebo mám pocit, že na diaľniciach je to dopravné značenie veľmi kvalitné, aj tie diaľnice, aj keď boli super drahé, tak relatívne kvalitné sú a by sa to krásne dalo využiť. Myslím, že je to dostupné napríklad v Rakúsku alebo v Nemecku, však fajn, ale napríklad v Rakúsku máte kopec tých rozkopávok, stále tam chodíte v tých zúžených prúhoch, na Slovensku to teda až tak nie je, takže som akože veľmi prekvapený, že táto fičúrka nefunguje, na ktorú som sa tešil, takže máme len ten klasický level asistovanej jazdy 2. A ideme si teraz vyrátať, tak ako pri iných testoch, že koľko vlastne bude trvať, kým auto spraví nejaký krok, hej, ak sa tomu šoférovaniu naozaj venovať nebudem. Takže nachystáme si stopky a uvidíme teda, že po koľkých sekundách to auto bude chcieť zastaviť alebo niečo také spraviť. 3, 4. Samozrejme stále mám nachystané ruky. Aha, už mi to vypisuje oranžový volant, už mi to aj tak bliká. Stále sa pozerám, píše mi, mám položiť ruky na volant. Stále som pripravený zasiahnuť. Samozrejme sledujem očami situáciu. Už mi píše červený volant, červené blikanie a zhruba tých 25-26 sekúnd. Takže je to isté vo všetkých BMWčkách. Bohužiaľ nemá to tú fičúrku v zmysle 2+, že to vlastne samé predbieha, čo mi príde ako veľká škoda. Takže v tomto zmysle je to skôr také vylepšenie, než že by to bola nejaká extrémna revolúcia. A samozrejme na nejakú Teslu alebo autá, ktoré už majú v Holandsku schválenú plne autonómnu jazdu, sa to ani len nechytá. Na diaľnici som autonómnu jazdu v novej iX3 celkom slušne skritizoval, ale musím ju pochváliť na takýchto okresných cestách, lebo za prvé vyberie takmer všetky zákruty, samozrejme treba dávať pozor a netreba sa na to spoliehať, ale funguje aj v situáciách, keď vlastne nemáte pruhy ako tu, kde je nová cesta, sme kúsok za Ružomberkom. Toto je reálne veľká pomoc, pretože tie systémy, aké poznáme, fungovali väčšinou, keď ste mali dve úplne jasne čitateľné čiary, ale tuto vlastne máte len voľnú, holú, bosú cestu a funguje to. Samozrejme, treba dávať pozor, netreba tomu dôverovať na 100%, ale myslím si, že je to krok tým správnym smerom, aj keď od tej autonómnej jazdy to má ešte veru ďaleko. Čo sa týka toho veľmi slušného dojazdu, ktorý je 805 km VLTP, tak v realite samozrejme je to niekde možno okolo 500. My sme to testovali, toto auto má 105 kW batériu a spotrebu v meste sme mali okolo 20 kWh, čo si poviete, že je veľa, ale my sme maximálne chvíľku natáčali to auto, bežala klimatizácia a tak ďalej. Pochybujem, naozaj silno pochybujem, že niekto sa dostane na také čísla ako 12 a tak ďalej. A to ešte pripomínam, že bolo 20 stupňov. Druhá vec, diaľnica. Tam sme išli okolo tých 20, 21, 22, ale zase boli veľmi dobré podmienky, čiže aj zdravým sedliackým rozumom vám vychádza, že keď máte, dajme tomu, 22 kWh, čo je
22 kWh na 100 km, tak vám zo 105 kW baterky, ktorá ešte nie je ani celá využiteľná, proste tých 500 km môže výjsť naozaj iba v úplne ideálnych podmienkach a že naozaj to šetríte s plynom, takže možno by bolo dobré trošku menej marketingu a trošku viac reality. Každopádne, aj keď by ste išli teda ten najlepší režim od 20 do 80, tak máte zhruba 300 km, čo je vzdialenosť, ktorú možno maximálne, minimálne teda za 2 hodiny urazíte. A to je väčšinou aj tak doba, ktorá vás donúti ísť na nejaké parkovisko, dať si kávu, občerstviť sa a podobne. Takže myslím si, že toto už je začiatok toho, kedy sa s tým autom dá naozaj fungovať. Ale nečakal by som nejaké zázračné dojazdy a 600-700 km v meste, to znie ako z ríše snov. Ešte k tomu komfortu. Do tohto auta už sa nezmestilo vzduchové odpruženie, lebo by to zase boli nejaké kila naviac a už aj tak to presahuje nejakú možno únosnú mieru, ale dôsledkom toho je, že keď idete nejakého kanála alebo čokoľvek nejaká rozbitá cesta, ktorých je na Slovensku veľmi veľa, tak máte pocit, že sa vám trasie celé auto. Naposledy som toto zažil u môjho Land Cruisera, čo je ale teda športiak na oceľovom ráme. A pri takomto aute by som očakával naozaj trošku možno lepší komfort na týchto priečných nerovnostiach. Hej? Že keď idete, že to auto ako keby celé, taký pocit ako keby celé nejak tak vibrovalo, alebo tak, že to je také veľmi nepríjemné, by som povedal. A to paradoxne bude reálne znižovať použiteľnosť jeho v podmienkach slovenských a žiadnych iných, pretože my vieme, že na tie cesty financie až tak nie sú, keďže sa platia iné veci. Takže škoda, no. Myslím si, že o to budú možno atraktívnejšie tie vyššie verzie, kde už sa ten vzduchový podvozok vojde. Ale keď je tá cesta normálna, že len tak ako keby húpe, že to nie sú vyslovene nejaké výmoly, tak tá cesta, ten komfort je relatívne v pohode, že čakal som niečo horšie. Ale ako náhle narazíte na nejakú takú priečnú nerovnosť, tak vám zavibruje celé auto. Taktiež sa chcem trochu povenovať tej rekuperácii, pretože toto auto veľmi dobre zvláda plachtenie, že vy vlastne, keď tam nemáte žiadnu križovatku ani žiadne auto pred vami, tak skutočne cítite, ako sa len tak väzie, že nerobí napríklad to, čo neviem, Tesla, že vám to automaticky rekuperuje a vy vlastne nie ste tak energeticky efektívni. Ale na druhú stranu, keď sa blíži nejaká križovatka alebo nejaké auto, tak automaticky to začína ako keby brzdiť. Čiže ako keby ste jemne stlačili brzdu a tá rekuperácia naozaj funguje v tých situáciách, keď ju reálne potrebujete v nejakých, povedzme, zjazdoch, proste reálne tam, kde potrebujete spomaliť. Takže toto veľmi chválim a určite je to krok tým správnym smerom. A ako hodnotím novú iX3 po 700 km? Určite kladne hodnotím dizajn, tak ako exteriéru, tak aj interiéru, zlepšený dojazd, ale aj zlepšené asistenčné systémy. Avšak v oboch týchto prípadoch by som to skôr nazval veľmi kvalitnou evolúciou a nie úplne revolúciou. Ako záporné najviac hodnotím ten podvozok a ten komfort, čo by človek od takéhoto auta určite očakával. Takže za mňa je to 2, ak by som známkoval tak ako v škole. Ďakujem, že ste to pozerali až doteraz a budem sa na vás tešiť na budúce.